the sweet Hollywood, the bad cop said, oh you're the good, I'm addicted. Ako bolo na 10. narodeninách Wellness hotela Patince? Jednoducho, úžasne. Noblesa sa sklbila s hravosťou, vodné šantenie so zábavou pre každého a večerný program gradoval gala ponukou. Plný hotel si teda vedenie uctilo naozaj galantne. Sme strašne radi, že prišlo toľko zákazníkov s nami oslaviť naše narodeniny. Máme plný hotel, máme vypredané všetky izby. Na toto leto sme si tak ako obvykle pripravili, každý piatok máme grillované špeciality, ktoré grillujeme na našom grille na terase a hrá k tomu cigánska hudba. Mávame pravidelné ochutnávky vína a pripravili sme si aj nielen pre našich hotelových hostí, ale aj pre ľudí z areálu alebo aj ľudí, ktorí prídu zvonka, pravidelné vyhliadkové plavby po Dunaji, na ktoré našich zákazníkov bude voziť vláčik, ktorý máme. Každú sobotu tu máme vláčik, ktorý bude vlastne detičky aj dospelých voziť na túto plavbu. Na tento rok sme si pripravili novinku, podávame aj miešané alkoholické a nealkoholické nápoje v našom grillbare vonku, ako mojito, piňa kolády a podobné drinky, ktoré sme vlastne neponúkali minulú sezónu. Rád by som poďakoval všetkým našim, či už opakujúcim sa verným hosťom, aj novým hosťom, ktorí k nám prišli poprvýkrát, že prišli s nami oslaviť naše narodeniny. Dúfam, že u nás budú spokojní a že stanú sa našimi pravidelnými hostiami a radi ich tu uvidíme. Čo by ste si zaželali tomuto hotelu k 10. výročiu? Tak hlavne by som bol rád, keby nám všetci naši zákazníci ostali verní. Ja za hotel môžem povedať len to, že my všetci, celý personál, vždycky sa snažíme robiť maximum, aby nás všetci boli spokojní. Čo by si zaželal Patinciam k tomuto významnému výročiu? No 10 rokov je už také, že už sa môžu bicyklovať sami a nech sa bicyklujú ďalej. Ja verím, že Patince to budú bicyklovať ďalej. Ty tu budeš na bicykli každý rok. Ja tu určite budem, kde moji najbližší sa dobre cítia, tak tam budem sa vracať aj ja. Dovolte nám, aby sme vám odovzdali na základe kritiky, na základe chvál, najmä chvál, túto sošku Oscara za vaše celoživotné 10-ročné dielo Wellness Hotel Patince. Ladies and gentlemen, veľký potlesk odovzdávam tohto Oscara. Nech vám prináša šťastie naďalej a vaše kvalitné služby a usmiatí zákazníci nech sú ešte po ďalších 100 rokov. Ďakujem veľmi pekne za toto ocenenie. Zároveň veľmi pekne ďakujem všetkým hosťom, ktorí sú na tejto party a ktorí nás 10 rokov podporovali, chodili do tohto hotela a dúfame, že budú spokojní aj v budúcnosti a určite nás budú navštevovať. Budeme všetko preto robiť, aby sme tie služby nie že udržali, ale stále len vylepšovali. Tak to je krásny plán. Tak toto je slovo do bitky. Som veľmi rada, že môžem povedať našim klientom, hosťom o tom, že tento hotel sa vlastne dožíva 10. narodenín. Pri tejto príležitosti sme si pre našich hostí pripravili množstvo zaujímavého programu celodenného a samozrejme aj večerného. Počas leta chystáme ešte ďalšie niekoľké prekvapenia pre našich hostí. Veľkolepá party na konci letného obdobia, takzvané ukončenie letnej sezóny, na ktorú samozrejme pozývame všetkých klientov. Budeme radi, keď sa zúčastnia, či už formou kúpacích hostí alebo ubytovaných. Čo by ste si prijali pre váš hotel? Mnoho spokojných klientov do budúcnosti a samozrejme šťastných zamestnancov. Teším sa na všetkých, ktorých budeme môcť privítať v tomto našom peknom zariadení. Čo by popriali tomuto špičkovému zariadeniu tí najkompetentnejší? Držíme palce a veľa spokojných zákazníkov. Veľa dobrých nápadov a hlavne úspešných zrealizovaných nápadov. Nech tie sny, ktoré chcete iba snívať, nech ostanú iba na snívanie, ale my vám prajeme také sny, ktoré sa naozaj zhmotnia a uskutočnia. K blahoprianiam sa pripájame aj my. Je nám cťou, že môžeme prinášať pravidelný spravodaj z bohatého programu a každodenného života najnavštevovanejšieho wellness hotela nášho regiónu. Možno tam pri ďalšom natáčaní stretneme práve vás.